Dobrý deň, priatelia. Čo by ste povedali na bývanie v novostavbe s obrovskou terasou a viac vám prezradíme postupne? Máme pre vás lukratívny byt, ktorý čaká na svojich majiteľov. Poďte si ho s nami pozrieť. Trojizbový byt na Nedbalovej ulici v Nitre má rozlohu takmer 75 m štvorcových a nachádza sa na štvrtom poschodí s výťahom. Bytový dom bol skolaudovaný v roku 2018. Dispozične byt pozostáva zo vstupnej chodby, priestranej obývačky s kuchyňou, dvomi neprechodnými izbami a kúpeľne s toaletou. Ako ste si určite všimli, byt je štýlovo a vkusne zariadený. Majitelia dbali nielen na dizajn, ale aj na funkčnosť. V kuchyni je množstvo úložného priestoru a tým pádom budete mať všetko po ruke. Nesmieme zabudnúť na kvalitnú drevenú podlahu, ktorá príjemne dotvára celý interiér. Vykurovanie bytu je podlahové. Na oknách sú umiestnené vonkajšie elektrické hliníkové žalúzie. Zo spálne a z detskej izby je vstup na menšiu terasu, ktorá je prekrytá posunou markízou. Súčasťou vybavenia sú 3 klimatizačné jednotky. Tieto 2 parkovacie miesta budú vaše. Okolie bytového domu poskytuje výbornú občiansku vybavenosť. V pešej dostupnosti je materská a základná škola, gymnázium, obchodné centrum, Billa, Lidl, Kaufland, pošta, zdravotné stredisko či športová hala a veľa iného. Zástavka mestskej hromadnej dopravy je zhruba 100 metrov od bytového domu. Ja som vedel, že ťa nájdem na tejto terase. Mne sa tento byt veľmi páči. Aj mne. Poďme si to teda zhrnúť. Krásna novostavba s dvomi veľkými terasami. Si predstav, že táto, na ktorej sa teraz nachádzame, má rozlohu až 27 m štvorcových. Táto prvá časť je prekrytá a je tvorená z hliníkových profilov s posuvnými roletami a v tej druhej časti je vysadená zeleň. Ti poviem, že majiteľia sa s tým perfektne vyhrali. No a čo sa týka druhej terasy, menšej, tak tá má rozlohu 12 m štvorcových. V celom interiéri boli použité kvalitné materiály, to si určite všimol. A všetok nábytok bol vyrobený na mieru. Super. A aby sme nezabudli, k bytu prisluchajú aj 2 parkovacie miesta v garáži a pivničná kopka. Super. Ak hľadáte kompromis medzi bytom a domom a dnešný byt vás zaujal, radi vám ho predstavíme osobne. Martin Sklenár, Zuzka Stašiková, tešíme sa na vás.